Evanjelium podľa svätého Matúša. 1. kapitola. Kristov rodokmeň. Kniha rodu Ježiša Krista, syna Dávidovho, syna Abrahámovho. Abraham splodil Izáka. Izák splodil Jákoba. Jákob splodil Júdu a jeho bratov. Júda splodil Feresa a Záru z Tamary. Feres splodil Ezroma. Ezrom splodil Arama. Aram splodil Aminadaba. Aminadab splodil Názona, Názon splodil Salmona. Salmon splodil Bóza z Ráchaby. Bóz splodil Obeda z Rúdy. Obed splodil Jeseho. Jese splodil Dávida kráľa. Kráľ Dávid splodil Šalamúna z tej, ktorá bola Uriášova. Šalamón splodil Roboáma. Roboám splodil Abiáša. Abián splodil Azu. Aza splodil Jozafata. Jozafat splodil Jorama. Joram splodil Oziáša. Oziáš splodil Joatáma. Joatam splodil Achasa. Achaz splodil Ezechiáša. Ezechiáš splodil Manasesa. Manases splodil Ámona. Ámon splodil Joziáša. Joziáš splodil Jekoniáša a jeho bratov o čase presídlenia do Babylóna. A po presídlení do Babylóna splodil Jekoniáš Salatejla. Salatejl splodil Zorobabela. Zorobábel splodil Abijúda. Abijúd splodil Eliakima. Eliakim splodil Azora. Azor splodil Sádocha. Sádoch splodil Achima. Achim splodil Eliúda. Eliúd splodil Eleázara. Eleázar splodil Matana. Matan splodil Jákoba. Jákob splodil Jozefa, muža z Márie, z ktorej sa narodil Ježiš, zvaný Kristus. A tak všetkých rodov od Abraháma až po Dávida bolo rodov 14. A od Dávida až po presídlenie do Babylóna rodov 14. A od presídlenia do Babylóna až po Krista rodov 14. Kristovo narodenie. A narodenie Ježiša Krista bolo takto. Keď bola jeho matka Mária zasnúbená Jozefovi, prv ako sa sišli, bola nájdená tehotná zo Svätého Ducha. Ale Jozef, jej muž, súd spravedlivý, a nechcúc jej urobiť potupu, chcel ju tajne prepustiť. A keď o tom premýšľal, hľa, ukázal sa mu anjel Pánov vo sne a povedal: Jozefe, synu Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo je v nej splodené, je zo Ducha Svätého. A porodí syna a nazveš ho meno Ježiš, lebo on zachráni svoj ľud od ich hriechov. A to všetko sa stalo na to, aby sa naplnilo to, čo bolo povedané od Pána skrze proroka, ktorý povedal: Hľa, Pána počne a porodí syna a nazvú jeho meno Imanuel, čo je preložené s nami Boh. A Jozef prebudiac sa zo spánku učinil, ako mu nariadil anjel Pánov, a prijal svoju manželku. Ale nepoznal ju, dokiaľ neporodila svojho prvorodeného syna a nazvalo jeho meno Ježiš. 2. kapitola. Mudrci. A keď sa narodil Ježiš v judskom Betleheme za dní kráľa Herodesa, tu hľa, mudrci od východu slnka prišli do Jeruzalema a hovorili: Kde je ten narodený židovský kráľ? Lebo sme videli jeho hviezdu na východe slnca a prišli sme sa mu pokloniť. Ale keď to počul kráľ Herodes, zľakol sa i celý Jeruzalem s ním a zvolal všetkých najvyšších kňazov a učiteľov ľudu a vypytoval sa ich, kde sa má na Kristus narodiť. A oni mu riekli: v judskom Betleheme, lebo tak je napísané skrze proroka. A ty, Betleheme, zem Júdova, nejako nie si najmenší medzi vojvodami Júdovými, lebo z teba mi vyjde vodca, ktorý bude pásť môj ľud Izraela. Vtedy Herodes povolal tajne mudrcov a dôkladne sa ich vypýtal na čas hviezdy, ktorá sa im ukazovala. A pošlúc ich do Betlehema povedal: Idte a dôkladne sa povypytujte o tom dieťatku, a keď nájdete, dajte mi o tom zvesť, aby som sa i ja prídúc poklonil sa mu. A oni vypočujúc kráľa odišli. A hľa, hviezda, ktorú boli videli na východe slnca, išli pred nimi, až prišla a zastala nad mestom, kde bolo dieťatko. A zazrúc hviezdu priveľmi sa radovali. A keď vošli do domu, našli dieťatko s Máriou, jeho matkou, a padnúc klaňali sa mu a otvoriac svoje poklady obetovali mu dary: zlato, kadivo a mirhu.
a boli napomenutí od Boha vo sne, aby sa nenavracovali k Herodesovi. Navrátili sa inou cestou do svojej krajiny. Útek do Egypta. A keď odišli, tu hľa, anjel Pánov sa ukázal vo sne Jozefovi a povedal mu: Vstaň a vezmi so sebou dieťatko i jeho matku a uteč do Egypta. Buď tam, dokiaľ ti nepoviem. Lebo Herodes bude hľadať dieťatko, aby ho zahubil. A on stal a vzal so sebou dieťatko i jeho matku v noci a ušiel do Egypta. A bol tam až do smrti Herodesovej, aby sa naplnilo, čo bolo povedané od Pána skrze proroka, ktorý povedal: Z Egypta som povolal svojho syna. Herodes vraždí deti. Vtedy Herodes, vidiac, že je znevážený mudrcami, veľmi sa rozhneval a poslal povraždiť všetkých chlapcov, ktorí boli v Betleheme a na celom okolí. Od dvojročných a níže, podľa času, na ktorý sa bol dôkladne vypýtal mudrcov. Vtedy sa naplnilo, čo bolo povedané od proroka Jeremiáša, ktorý povedal: Hlas bolo počuť v ráme a nárek a plač mnoho kvílenia. Ráchel oplakávajúca svoje deti a nedala sa potešiť, lebo ich niet. Návrat z Egypta. A keď zomrel Herodes, tu hľa, anjel Pánov sa ukázal vo sne Jozefovi v Egypte a povedal mu: Vstaň a vezmi so sebou dieťatko jeho matku a idi do zeme Izraelovej, lebo pomreli tí, ktorí hľadali dušu dieťatka. A on vstal a vzal so sebou dieťatko i jeho matku a prišiel do zeme Izraelovej. Ale keď počul, že Archelaus kráľuje v Judsku miesto svojho otca Herodesa, bál sa tam odísť. A dostávajúc vo sne úpravu od Boha, ušiel do krajov Galilei. Bývali v meste zvanom Nazarete, aby sa naplnilo, čo bolo povedané skrze prorokov, že sa bude volať Nazarecký. 3. kapitola. Vystúpenie Jána Krstiteľa. V tých dňoch prišiel Ján Krstiteľ a kázal na judskej púšti a hovoril: Čiňte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Lebo to je ten predpovedaný skrze proroka Izaiáša, ktorý povedal: Hlas volajúceho na púšti: Pripravte cestu Pánovi a narovnajte mu chodníky. A ten istý Ján mal svoj odev z veľblúdej srsti a kožený opasok okolo svojich bedier a jeho pokrmom boli kobylky a poľný med. Vtedy vychádzal k nemu Jeruzalem i celé Judsko a celé okolie Jordánske a krstení boli od neho v rieke Jordáne, vyznávajúc svoje hriechy. A keď videl im mnoho farizeov a saduceov, že idú k jeho krstu, povedal im: Hadie plemena, ktože vám ukázal, aby ste utiekli budúcemu hnevu? Neste tedy ovocie hodné pokánia. Nedomievajte sa, že môžete o sebe hovoriť. Veď otca máme Abraháma. Lebo vám hovorím, že Boh môže z týchto kameňov vzbudiť Abrahámovi deti. Každý strom, ktorý nenesie dobré ovocie, sa vytína a hádže sa do ohňa. Ja vás krstím vodou na pokánie, ale ten, ktorý prichádza po mne, je mocnejší ako ja, ktorého obuv nosiť nie som hoden. A ten vás bude krstiť Svätým Duchom a ohňom, ktorý má svoju vejačku a vo svojej ruke a prečistí svoje humno a zhromaždí svoju pšenicu do sípárne, ale plevy bude páliť neúhasiteľným ohňom. Ježiš pokrstený od Jána. Vtedy prišiel Ježiš do Galilei, k Jordánu, k Jánovi, aby bol pokrstený od neho. Ale Ján sa mu veľmi bránil a hovoril: Mne je treba, aby som bol pokrstený od teba, a ty ideš ku mne. Ale Ježiš odpovedal a riekol mu: Nechaj teraz, lebo tak nám slúši, aby sme naplnili všetku spravodlnosť. Vtedy ho nechal. A keď bol Ježiš pokrstený, hneď vystúpil z vody a hľa, otvorili sa mu nebesia a videl Božieho ducha, ktorý zostupoval akoby holubica a prichádzal na neho. A hľa, bolo počuť hlas nebies, ktorý hovoril: Toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zaľúbilo. 4. kapitola. Trojaké pokúšanie. Vtedy bol Ježiš zavedený hore na púšť od ducha, aby bol pokúšaný od diabla. A keď sa bol postil 40 dní a 40 noci, napokon zlačnil. A pristúpiac k nemu pokúšiteľ riekol mu: Ak si syn Boží, povedz, aby sa tieto kamene stali chlebami. A on odpovedajúc riekol: Je napísané:
Človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove, ktoré vychádza skrze ústa Božie. Vtedy ho pojal diabol do svätého mesta a postavil ho na vrch krydla chrámu a povedal mu: Ak si syn Boží, hoď sa dolu, lebo veď je napísané, že svojim anielom prikáže o tebe a vezmu ťa na ruky, aby si neudrel svoje nohy o kameň. Zase je napísané: Nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. Opäť ho pojal diabol na vrch, veľmi vysoký, a ukázal mu všetky kráľovstva sveta a ich slávu. A povedal mu: Toto všetko ti dám, ak padneš a pokloníš sa mi. Vtedy mu Ježiš povedal: Odiď, Satan, lebo je napísané: Pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jemu samému budeš sveto slúžiť. Vtedy ho diabol opustil a hľa, anjeli pristúpili a posluhovali mu. Pán sa osadí v Kafarnaume. A keď Ježiš počul, že je Ján vydaný, odišiel do Galilei a opustiac Nazaret prišiel a býval v Kafarnaume, ktoré leží pri mori v krajoch Zabulóna a Neftalíma, aby sa naplnilo to, čo bolo povedané skrze proroka Izaiáša, ktorý povedal: Zem Zabulóna a zem Naftalíma, na ceste k moru za Jordánom, Galilea pohanov, ľud, ktorý sedel vo tme, uzrel veľké svetlo a sediacim v krajine a v tvoni smrti vzýšlo svetlo. Pán začína kázať a povoláva učeníkov. Odvtedy začal Ježiš hlásať a hovoriť: Čiňte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. A chodiac popri Galilejskom mori videl dvoch bratov, Šimona, zvaného Petra, a Andreja, jeho brata, ktorí púšťali sieť do mora, lebo boli rybári. A povedali im: Poďte za mnou a učiním z vás rybármi ľudí. A oni hneď opustili siete a išli za ním. A keď odišiel odtiaľ niečo ďalej, videl iných dvoch bratov, Jakoba, syna Zebedejovho, a Jána, jeho brata, na loďke so Zebedejom, ich otcom, naprávajúcich svoje siete, a povolal ich. A oni hneď opustili loďku i svojho otca a išli za ním. Pán chodí a učí v Galilei. Ježiš chodil dookola po celej Galilei, učiac v tamojších synagógach a kážuc evanjelium kráľovstva a uzdravujúc každý neduch a každú chorobu medzi ľuďom. Rozniesol sa o ňom chýr po celej Sýrii. Vodili a nosili k nemu všetkých nemocných, trápených rôznymi neduhmi, posadlých démonami, námesačníkov, porazených, a uzdravoval ich. A išli za ním mnohé zástupy z Galilei, z 10 mestia, z Jeruzalema, z Judska i zo Zajordánia. 5. kapitola. Kázeň na vrchu. Kto je blahoslavený? A vidiac tie zástupy vyšiel na vrch, a keď sa posadil, pristúpili k nemu jeho učeníci a otvariac svoje ústa učili ich následovne: Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Blahoslavení hladní a smední pre spravedlnosť, lebo oni budú nasytení. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dojdú milosrdenstva. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni budú vidieť Boha. Blahoslavení, ktorí pôsobia pokoj, lebo oni sa budú volať Božími synmi. Blahoslavení prenasledovaní pre spravedlnosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení ste, keď vás budú pre mňa haniť, prenasledovať a hovoriť na vás všetko zlé v mojom mene. Radujte sa a plesajte, lebo je vaša odplata v nebesiach veľká. Lebo takisto prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Učeníci soľou a svetlom. Vy ste soľou tejto zeme. Keby soľ stratila svoju chuť, čím sa osolí? Na nič viacej sa nehodí, len aby bola von hodená a pošľapaná od ľudí. Vy ste svetlom tohto sveta. Mesto ležiace hore na vrchu nemôže sa ukryť. Ani nezapáľujú sviece na to, aby ju postavili pod nádobou, ale na svietnik a svieti všetkým, ktorí sú v dome. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je na nebesiach. Nezrušiteľnosť zákona, nedostatočná spravedlnosť. Nedomievajte sa, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov. Neprišiel som zrušiť, ale naplniť.
Lebo amen hovorím vám, že dokiaľ nepominie nebo a zem, ani len jediné slovo zo zákona sa nepominie, dokiaľ sa všetko nestane. Ktokoľvek by tedy zrušil hoci len jedno z týchto najmenších prikázaní a učil by tak ľudí, ten sa bude volať najmenším v nebeskom kráľovstve. Ale ktokoľvek by činil a učil, ten sa bude volať veľkým v nebeskom kráľovstve. Lebo hovorím vám, že ak nebude vaša spravedlnosť hojnejšia ako spravedlnosť zákonníkov a farizeov, nevojdete nikdy do nebeského kráľovstva. Pán vysvetľuje prikázania: nezabiješ. Počuli ste, že bolo povedané starým: nezabiješ. A ktokoľvek by zabil, bude vinný, aby bol vydaný moci súdu. Ale ja vám hovorím, každý, kto sa hnevá na svojho brata bez príčiny, bude vinný, aby bol vydaný moci súdu. A ktokoľvek by povedal svojmu bratovi: blázon, bude vinný, aby bol uvrhnutý do ohnivého pekla. Teda keby si doniesol svoj dar na oltár a tam by si sa rozpamätal, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj tam svoj dar pred oltárom a choď najprv sa uzmieriť so svojím bratom a potom prídi a obetuj svoj dar. Buď dobre zmýšľajúci a zmier sa rýchle so svojím protivníkom, dokiaľ si s ním na ceste, aby ťa snad nevydal protivník sudcovi a sudca by ťa nevydal hajdúchovi a uvrhli by ťa do žalára. Amen hovorím ti, že nevidieš odtiaľ, dokiaľ nezaplatíš aj do posledného haliera. Nescudzoložíš. Počuli ste, že bolo povedané starým: nescudzoložíš. Ale ja vám hovorím, že každý, kto by pozrel na ženu s myšlienkou požiadať ju, už aj cudzoložil s ňou vo svojom srdci. Ak ťa pohoršuje tvoje pravé oko, vylúb ho a zahoď od seba. Lebo ti je užitočnejšie, aby zahynul jeden z tvojich údov, než aby celé tvoje telo bolo uvrhnuté do pekla. A keď ťa pohoršuje tvoja pravá ruka, otni ju a odhoď od seba, lebo ti je užitočnejšie, aby zahynul jeden z tvojich údov, než aby celé tvoje telo bolo uvrhnuté do pekla. O rozvode. Taktiež bolo povedané, že ktokoľvek by prepustil svoju manželku, nech jej dá rozvodný list. Ale ja vám hovorím, že ktokoľvek by prepustil svoju manželku, okrem príčiny smilstva, vedie ju k cudzoložstvu, a ktokoľvek by si vzal za ženu prepustenú, cudzoloží. O prísahe. Opäť ste počuli, že bolo povedané starým: nebudeš krivo prísahať, ale dodržíš Pánovi svoju prísahu. Ale ja vám hovorím, aby ste vôbec neprisahali ani na nebo, lebo je trónom Božím, ani na zem, lebo je podnožkou jeho nôh, ani na Jeruzalém, lebo je mestom toho veľkého kráľa. Ani na svoju hlavu nebudeš prísahať, lebo nemôžeš ani jeden vlas urobiť bielým alebo čiernym. Nech je vaša reč áno, áno, nie, nie. To, čo je viac, je od zlého. Oko za oko. Počuli ste, že bolo povedané: oko za oko a zub za zub. Ale ja vám hovorím, aby ste sa neprotivili zlému, ale tomu, kto ťa udrie po tvojom pravom líci, nastav i to druhé. A tomu, kto sa chce s tebou súdiť a vziať ti tvoju sukňu, nechaj mu i plášť. A kto ťa bude nútiť, aby si s ním šiel 1 míľu, choď s ním 2. Tomu, kto ťa prosí, daj, a od toho, kto si chce od teba niečo vypožičať, sa neodvracaj. Pán velí milovať i nepriateľov. Počuli ste, že bolo povedané: milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť budeš svojho nepriateľa. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov, dobrorečte tým, ktorí vás preklínajú, čínte dobre tým, ktorí vás nenávidia, a modlite sa za tých, ktorí vás potupujú a prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je v nebesiach. Lebo svojmu slncu velí vychádzať na zlých aj na dobrých a dáva dážď na spravodlivých aj na nespravodlivých. Lebo keby ste milovali iba tých, ktorí vás milujú, akú odplatu máte? Či jazda nečinia toho istého i publikáni? A keby ste pozdravovali iba svojich bratov, čo zvláštneho činite? Či jazda nečinia toho istého i pohania? Vy tedy buďte dokonali, ako váš Otec, ktorý je v nebesiach, je dokonalý. 6. kapitola. O almužne. Vyvarujte sa, aby ste nedávali svoje almužny pred ľuďmi na to, aby vás videli, lebo inak nemáte odplatu u svojho Otca, ktorý je v nebesiach. Keď ty dávaš almužnu, netrup pred sebou ako tí pokrytci, ktorí to robia v synagógach a na uliciach, aby ich ľudia chválili.
Amen, hovorím vám, oni už majú svoju odplatu. Ale keď ty dávaš almužnu, nech nevie tvoja ľavica, čo robí tvoja pravica, aby bola tvoja almužna v skrytosti a tvoj otec vidí v skrytosti a on ti odplatí zjavne. O modlitbe. A keď sa modlíš, nebuď ako tí pokrytci, lebo oni radi stojaci sa modlia v synagógach a na rohoch ulic, aby ich ľudia videli. Amen, hovorím vám, oni už majú svoju odplatu. Ale keď sa ty modlíš, vojdi do svojej komórky, zavri za sebou dvere a modli sa k svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti a tvoj otec vidí v skrytosti a odplatí ti zjavne. Ale keď sa modlíte, nemodlite sa ako pohania, lebo sa domnievajú, že pre svoju mnohomluvu budú vyslíšaní. Vy teda nebuďte im podobní, lebo váš otec vie, čo potrebujete prv, než by ste ho vy o to prosili. Vy teda sa modlite takto. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Lebo ak odpustíte ľuďom ich poklesky, odpustí aj vám váš nebeský Otec. Ale ak vy neodpustíte ľuďom ich pokleskov, neodpustí ani váš Otec vašich pokleskov. O poste. A keď sa postíte, nebuďte ako tí pokrytci zamračení, lebo znetvorujú svoju tvár, aby bolo viditeľné ľuďom, že sa postia. Amen, hovorím vám, že už majú svoju odplatu. Ale ty, keď sa postíš, pomáš svoju hlavu a umyj svoju tvár, aby nebolo viditeľné ľuďom, že sa postíš, ale tvojmu otcovi, ktorý je v skrytosti, a tvoj otec, ktorý vidí v skrytosti, ti odplatí zjavne. Poklady, svieca tela, mamon. Nezhromažďujte si pokladov na zemi, kde môľ a hrdza kazí, a kde sa zlodeji prekopávajú a kradnú. Ale vy si zhromažďujte poklady v nebi, kde ani môľ, ani hrdza nekazí a kde sa zlodeji neprekopávajú ani nekradnú. Lebo kde je váš poklad, tam bude i vaše srdce. Sviecou tela je oko. Keby tedy bolo tvoje oko prosté, celé tvoje telo bude vo svetle. Ale keby bolo tvoje oko zlé, celé tvoje telo bude tmavé. Ak tedy svetlo, ktoré je v tebe, je tmou, jaká veľká bude sama tma. Nikto nemôže slúžiť dvom pánom, lebo buď jedného budem nenávidieť a druhého milovať, buď jedného sa bude pridržať a druhým pohrdať. Nemôžete slúžiť Bohu i mamonu. Vtáci a ľalie. Preto vám hovorím, nestarajte sa o svoj život, čo budete jesť, alebo čo budete piť, ani o svoje telo, čím sa odejete. Či nie je život viac ako pokrm a telo ako odev? Pozrite na nebeské vtáctvo, že nesejú, ani nežnú, ani nezhromažďujú do stôdôl. A váš nebeský Otec ich živí. A či vy ich oveľa viac neprevyšujete? A kto z vás starajúca môže pridať k veľkosti svojej postavy jeden lakeť? A o odev, prečože sa staráte? Považte poľné ľalie, ako rastú. Nepracujú ani nepradú. A hovorím vám, že ani Šalamón v celej svojej sláve nebol tak odliatý ako jedna z nich. Ak tedy poľnú trávu, ktorá je dnes a zajtra môže byť hodená do pece, Boh tak odieva, či azda vás nie oveľa viacej? Ľudia malej viery, nestarajte sa teda a nehovorte, čo budeme jesť, alebo čo budeme piť, čím sa zaodejeme, lebo toto všetko hľadajú pohania, a veď váš nebeský Otec vie, že to všetko potrebujete. Ale hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravedlnosť, a to všetko vám bude pridané. Teda nestarajte sa o zajtrajší deň, lebo zajtrajší deň sa bude starať o svoje veci. Dosť má deň na svojom trápení. 7. kapitola. Posudzovačnosť, pierko v oku, svätého nedávať psom. Nesúďte, aby ste neboli súdení,
Lebo akým súdom súdite, takým budete súdení. A akou mierou meriate, takou vám bude tiež namerané. A prečo vidíš pierko v oku svojho brata a brvna vo svojom oku nepozoruješ? Alebo ako môžeš povedať svojmu bratovi: daj, nech ti výjmem pierko z tvojho oka, keď hľa, brvno je v tvojom vlastnom oku. Pokrytče, najprv výjmi brvno zo svojho oka a potom prezrieš, aby si vyňal pierko z oka svojho brata. Nedávajte svätého psom, ani nehačte svojich periel pred svine, aby ich snad nerozšliapali pred nohami a obraciať sa neroztrhali vás. Kto prosí, berie. Zákon i proroci. Proste a bude vám dané. Hľadajte a nájdete. Klopte a otvorí sa vám. Lebo každý, kto prosí, berie. Kto hľada, nachádza. A tomu, kto sa klope, tomu sa otvorí. Alebo ktorý z vás človek, keby ho jeho syn prosil o chlieb, dal by mu kameň? Alebo keby ho prosil aj o rybu, či azda mu poda hada? Ak teda vy súd zlý viete dávať svojim deťom dobré dary, o čo skôr dá váš Otec, ktorý je v nebesiach, dobré veci tým, ktorí ho prosia. Všetko, čokoľvek by ste chceli, aby vám ľudia činili, to čiňte aj vy im. Lebo to je zákon aj proroci. 2 cesty. Vojdite tesnou bránou, lebo je prestraná brána a široká cesta, ktorá vedie do zahynutia. A mnoho je tých, ktorí ňou vchádzajú, lebo je tesná brána a úzka cesta, ktorá vedie do života. A málo je tých, ktorí ju nachádzajú. Falošní proroci, strom poznať po ovoci. Vystrahajte sa falošných prorokov, ktorí k vám prichádzajú v ovčom rúchu, ale vnútri sú dravými vlkmi. Po ich ovoci ich poznáte. Či jazda strnia oberajú hrozná, alebo bodlačie figy? Každý strom rodí dobré ovocie a zlý strom rodí zlé ovocie. Dobrý strom nemôže rodiť zlé ovocie, ani zlý strom nemôže rodiť dobré ovocie. Každý strom, ktorý nerodí dobrého ovocia, sa vytína a hádže na oheň. Tak aj ich tedy po ovoci poznáte. Pane, Pane. Nie každý, kto mi hovorí Pane, Pane, vojde do nebeského kráľovstva. Vojde tam ten, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia tamtoho dňa: Pane, Pane, či sme neprorokovali v Tvojom mene a v Tvojom mene démonov vyháňali a v Tvojom mene mnoho divov nečinili? A vtedy im význam: nikdy som vás neznal. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. Dom na skale a dom na piesku. Teda každý, kto počuje tieto moje slová a činí ich, pripodobním rozumnému človekovi, ktorý postavil svoj dom na skale. A spustil sa lejak, prišli rieky a zaviali vetry a oborili sa na ten dom a neprepadnul, pretože bol založený na skale. A každý, kto počuje tieto moje slova a nečiní ich, bude pripodobnený človeku bláznovi, ktorý vystavil svoj dom na piesku. A spustil sa lejak a prišli rieky a zaviali vetry a zavadili o ten dom a padnul a jeho pád bol veľký. A stalo sa, keď dokončil Ježiš tieto reči, zástupy žasli nad jeho učením, lebo ich učil ako taký, ktorý má právo a moc, a nie ako ich zákonníci.